Pani, čaute, už dneska nového videa. Dneska si pozrieme, ako funguje domáca chladnička. Môže byť aj inakšia chladnička, hej. Takže tak, ideme si ukázať, že ako funguje chladnička. Takže tak, najprv dá pani, tak toto vyzerá. Hlavné časti princíp. Je tam dá pani kompresor. Takže tak, chladnička funguje podobne ako klimatizácia, lenže má slabší kompresor, aj menej chladiva. Hej, napríklad, čo som robil video kompresor klimatizácie v aute, tak ten má asi väčší má kompresor, aj výkonnejší, hej. Takže tak, kompresor stlača plynné chladivo, hej, to je to chladivo, a to sa tam pani potom zahreje a potom to ide do kondenzátora. Ten kondenzátor robí to, že to chladivo nie chladivo, ale to chladivo sa ochladí, lebo ten kondenzátor dáva preč teplo z chladiva. Potom kondenzátor je samozrejme v mriežka zadu, môžete ho vidieť zo zadu, ale musíte aspoň nechať kondenzátor. Chladničku samozrejme nesmiete mať úplne na no, ako to povedať, že proste tú chladničku nechať aspoň vzadu, nechať aspoň trocha, aby tam prúdil teplý vzduch do kondenzátora, hej. Takže tak, potom sa dá pani z kondenzátora, potom sa skvapalní, potom ide do expansívneho ventila. Ten urobí, že zniží tlak a spôsobí jej prudké ochladzenie. Ten expansívny ventil to tiež je dobrý, lebo tiež schladí to chladivo, hej. A potom výparník. Výparník je tam pani za stenu chladničky, hej. Takže máte proste ten box, máte tam pani box v chladničke a za tú stenu, za tú stenu už je tam výparník. Samozrejme, je tam aj voľaký ventilátor, ktorý samozrejme vyfúkuje studený vzduch do chladničky, hej. Takže napríklad môže fungovať, keď je napríklad vypnutý kompresor. Dobre, takže tak, ideme si to dá pani ukázať všetko. Hej, tak, kompresor stlačí chladivo, jeho úloha cyklovať chladivo, aby sa pohybovalo, takže tým zvýši tlak. V tom kompresore sa nachádza piesť s elektromotorom. Ten elektromotor robí to, že aby sa ten piesť točil rýchlo, takže tak, a s tým stlačí chladivo silno, hej. A výparník, hej, to sme si povedali. Hej, tak. Napríklad chladnička môže byť samozrejme zastavená, nemusíte ju zastavovať, hej. Tak. Dám pani, funguje takto chladnička. Ona samozrejme kompresor nejde. Chladnička má riadiacu jednotku, ktorú spúšťa a vypína kompresor, alebo to môže byť termostat. Dobre, riadiaca jednotka robí to, že riadi, že napríklad, keď napríklad otvoríte chladničku, tak sa rozsvieti svetlo, tak riadiaca jednotka pošle elektriku do toho svetla, aby svietila. Hej, napríklad keby nebola riadiaca jednotka, tak by to svetlo sa nezasvietilo automaticky, keď otvoríte chladničku, hej. A taktiež riadi aj kompresor, hej. Takže sa napríklad kompresor vypne, takže to tak urobí, že dá preč energiu z kompresora, hej. A napríklad, hej, dám pani takto. Keď tu napríklad máte nadstavenú teplotu, ja neviem, 3, 5, 7 stupňov, hej, podľa vás, koľko vám to vyhovuje, že koľko stupňov si chcete na svoju chladničku. A dajme tomu, že napríklad keď už je chladničke 5 stupňov, už je tých 5 stupňov, tak ono automaticky vypne ten kompresor, aby zbytočné proste
elektriku, hej. Lebo samozrejme kompresor je asi najväčší žrút energie v chladničke, hej. Až tak. Tak to sme si vysvetlili. Kompresore, no v motore, v kompresore tam je taký motor a tam je stator, rotor, hej. A ten sa potom pohybuje ten piest hore-dole, hej. A tak, dobre. Takže tak, my ešte raz si vysvetlíme, hej, kompresor stlačí chladivo, ktorý sa zohreje a ide potom do kondenzátora, hej. A potom kondenzátor, mriežka vzadu, to ochladzuje ten plyn a potom sa zmení na kvapalinu. Expanzný ventil, ten ešte zniží tlak kvapaliny, čo urobil kompresor. A potom ešte prudké ochladenie ešte urobil expanzný ventil. Potom je výparník, to sme si hovorili, to je vzadu stene, hej. A tak. Takže tak. Pani kompresor je najteplejšia časť. Môže mať kľudne 60 až 90 stupňov, čo je tiež veľa, ako klimatizácia. No, klimatický kompresor. A tiež takú podobnú teplotu, možno ešte o trocha teplejšie, lebo ten ešte väčší tlak robí. Hej. A kompresor má chladenie, že cez prúdi. Potom to chladivo ide preč výparníka, čo je ešte dosť studené a potom to ide do kompresora a takto funguje ten celý cyklus. Takže kompresor, kondenzátor, expansívny ventil, výparník a kompresor. Takže takto to funguje. Kompresor sa chladí aj s kladivom, čo v neho prúdi, aj sa maže. Musí sa aj mazať. No neviem, či sa maže, ale asi sa trocha maže, potrebuje. Ale menej sa maže ako napríklad mechanický kompresor klimatizácie v aute, hej. Takže tak. A ešte kompresor má ventilátor, ktorý ten teplý vzduch odvádza preč, hej. Takže tiež musíte mať aspoň, aby vzduch, hej, prúdil aspoň vzadu chladničky. Takže nie úplne mať na placu tu na tú strechu, hej. Aspoň trocha nechať priotvorené. Samozrejme, kompresor môže mať tiež chladenie, hej. Samozrejme má. Aj kondenzátor môže mať chladenie, že proste vzduch môže ísť neho prečo, ale záleží od chladničky. Takže najmenšie chladničky majú najmenší aj najslabší kompresor. Potom tí veľké chladničky, tí už majú silný kompresor. Hej. Takže tak. No dobre, dámy, takže toto sme si už všetko prebrali. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a ak sa toto video páčilo, tak prosím dajte like. Hej, no a uvidíme sa u ďalšieho videa. Takže čaute.